Všetkých vás pozdravujem, vitajte pri počúvaní a sledovaní ďalšej epizódy v podcaste Talk Slow s Mário Bernátovou. Ja som si dnes vybrala do diskusie tému krásy. Či krása ovplyvňuje náš svet a prečo? Budeme filozofovať a budeme sa zamýšľať aj z toho odborného hľadiska, no a pozvala som si dnes do štúdia do tejto diskusie lekárku, doktorku Meritu Mazreku. Merita, vitaj. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja som hovorila o tom, že budeme aj filozofovať a podľa mňa je to celkom taká zaujímavá výzva s tebou, ako s lekárkou si zafilozofovať. Áno, som na to úplne pripravená. A robíš to rada? Eko, vyslovene ma to zaujíma, že či to pre teba nie je také, že ja ako lekárka nemám vôbec priestor na to, aby som filozofovala, ale idem, ide mi o fakty a ide o to, aby som bola konkrétna k akémukoľvek ošetreniu alebo zákroku. Nie je to úplne tak, ako si povedala. Určite beriem tieto veci niektoré aj vecne, ale snažím sa vo všetkom vidieť aj tú hĺbku a pracovať s ňou a podľa nej. Prezradím tvoj vek. Ty si okolo, ty si okolo takého zrelého veku. Prečo ten vek chcem prezradiť? Máš s tým problém inak? Vôbec. Vôbec nie, že? Ja ho chcem prezradiť preto, lebo si naozaj... Mladá a húževnatá. Húževnatá preto, lebo ty si len v roku 2017 skončila medicínu, všeobecné lekárstvo, a potom si sa začala venovať a teraz nám povedz čomu. Začala som sa venovať maxilofaciálnej chirurgii, čo je vlastne chirurgia čelosti, tváre a krku, čiže v zahraničí je to Head and Neck Surgery. Mm -hmm. A simultáne s tým som sa začala venovať estetickej medicíne, do ktorej ma donútila sestra. Čiže to nebolo také, že ú, tá estetická, no to je lepšie asi na zárobok, je to dobrý kšeft, ale bolo to vyslovene čo? Presvedčenie aké? No, ja som to nikdy nechcela robiť. Ja som sa tomu vždy bránila. Ja som chcela byť pôvodne buď urologička, alebo vojenská lekárka, alebo chirurgička. Berita, že... urologička, to mi vysvetli. Prečo? Uh, Zaujímavé. Veľmi pekné operácie. Vždy som chcela robiť nejaký zaujímavý chirurgický obor, ale... Život ma zabial do sféry maxilofaciálnej chirurgie a asi to tak malo byť. Mm -hmm. To znamená, že ide o nejaké výrazné poškodenia tvárových častí predpokladám. Devastácia alebo po nejakých zraneniach. O úrazy, nádory, nejaké vrodené vady a takisto aj osmičky mm -hmm. alebo chirurgické zuby. Na doriusnej no. dutiny, jazyka, krku, tvare všetko uh -huh. robíme. Tak toto som ani nevedela, že to do toho spadá. Merita, tak čo je to tá krása podľa teba? A teraz mi to povedz ako lekárka, potom si môžeme trochu zafilozofovať. A možno tam súň aj taký ten svoj osobný aspekt pre tým, ako si vôbec sa rozhodla pretože že sa budeš venovať estetickej chirurgii alebo estetickým zákrokom. No... Čo sa týka lekárskeho hľadiska, tak krása je veľmi jednoduchá. Krása sa dá vyjadriť totižto matematicky. Preto keď vidíte napríklad tváre žien v rôznych rás, tak všetky majú niečo spoločné. A ľudia radi hovoria, že áno, všetci, všetci chcú vyzerať ako bieli, ale nie je to tak. Tam ide o tie proporcie. Mm -hmm. Čiže v každej rase existujú nejaké tie proporcie, ktoré sú vnímané ako krása. Napríklad, keď máte malé bábetko a nahnú sa nad jeho kolísku viacerí ľudia, vždy sa upriami na tú najkrajšiu tvár. Uh -huh. A to sleduje. To znamená, že už to dieťa podvedome cíti, že aha, tak z týchto štyroch sudičiek a tetušiek, čo ma tu okukujú, tak tam tá je najkrajšia. Áno. No Merida, toto ma ale teraz zaujíma. Tak čo je to pre tých bielých, použijem tento výraz, čo je to pre tých bielých, alebo ktoré sú to tie črty, ktoré vyjadrujú tú krásu. Nejde tam úplne o konkrétne črty, mm -hmm. ide tam o harmóniu a pomer jednotlivých črt. Preto ak sa vám aj zdá, že niekto má väčší nos alebo menšie oči, ale má k tomu ostatné črty, ktoré k tomu pasujú, tak je naozaj krásny. No a teraz mi napadlo napríklad tie černošské um, dámy, Áno. <laughs> tak tie majú veľké pery. Ano. A nepomýlili sme si to my biele s tým, že tie pery si napichávame práve preto, lebo sme vytiahli len tú jednu časť tých černovských čer. Napríklad u černošiek alebo černochov je to tak, že je tam iný pomer, ktorý je krásny. Väčšinou je to pomer 1 ku 1 uh -huh. hornej a dolnej pery, kdežto u bielých je to, alebo u kaukaskej rasy a populácie je to 1 ku 1,6 horná k dolnej pere. To znamená, že tú hornú by sme mali mať väčšiu. Hej. Nie, teda menšiu, menšiu, tak menšiu. menšiu. Mm -hmm. No a poďme sa teda ešte vrátiť k tej bielej uh, kráse. Uh, tak aké sú, čo sú také, povedz nám to možno, ty hovoríš síce, že to nie je o črtoch, ale um, keby si mala vyjadriť pre lajka, ktorý k tebe príde uh, a chce povedať, že pani doktorka tak, tak čo, ako by som mala vyzerať, aké by to boli tie pomery, aby som bola krásna. Tak čo jej povieš? Um, určite oválna tvár zvýraznená sánka, nos, ktorý proporčne pasuje k tvári. A to vypočítaš, hej? Viem to vypočítať, ale už to potom človek aj vidí. Mm -hmm. Potom, kde, majú, kde má začínať tá šťavnatosť, plnosť pier, mm -hmm. kde majú byť tie pery menšie, potom hrúbka brady, vysunutie brady a takisto aj čelo je veľmi dôležité. Krásne čelo už jen považujeme také, ktoré je konvexné. To znamená? Trošku vypuklejšie. No a to mi vysvetlí, ako ty... Pozícia obočia, odraz svetla je veľmi dôležité, kde sa odráža svetlo od tváre. Uh -huh. A ako napríklad urobíš vypuklejšie čalo? Kyselinou hyalurónovou. Čiže tie výplne? Áno. Mhm. Uh -huh. Tým vieme všetko tak mierne doladiť a zbyutifikovať. Uh -huh. A anti-aging metódy sú rôzne, to už. Jasné, vieš. No, my sme sa s Meritou aj dohodli, že nebudeme môcť riešiť tie zákroky, pretože to si môžete pozrieť u nej v ponuke, ale naozaj mi ide o to, že máš veľa skúseností. Poviem to tak, ako je, vyhľadávať čoraz viac žien. A prečo práve teba? Toto je taká otázka možno na telo. Tých lekárok alebo tých, tých ľudí, ktorí pôsobia v estetickej medicíne, je v Bratislave pomerne veľa alebo na Slovensku. A prečo začali vyhľadávať teba? Pretože takú, takú nejakú informáciu som dostala, že ten presun tých žien alebo tých klientiek k tebe je teda enormný. No, poviem to tak, ako to je, úplne úprimne. Povedz. Chodí ku mne aj čoraz viac, aj čoraz menej ľudí. No dobre, tak toto prelož. Áno, pretože môj rukopis začína byť veľmi charakteristický tým, že nejdem do tých extrémov a tým pádom s veľa pacientmi som si nenašla reč, našli si inú kliniku, ale za to existuje čoraz viac a viac žien, ktoré vyhľadáva práve môj rukopis a moje služby. Aký je tvoj rukopis? keď napríklad stretnem ženu, uh, ako by si opísala rukopis Merity Mazreku. No, dobre, poviem to trošku neskromne. Vyzerá perfektne, ale nie je vidieť, že má niečo urobené. Fakt? A toto, Am. a toto máš takú spätnú väzbu, že naozaj tá baba vyzerá tak, že si povie, že fúha, tak tá má, síce má 50, ale vyzerá na 30 a Merita aj tam napustila <laughs> kyselinu botok za neviem čo všetko. Nie je to úplne o tom vyzerať na 30, je to o tom vyzerať vo svojom veku čo najlepšie. No a to čo je, prosím ťa? No tak toto mi povedz, že vyzerať vo veku najlepšie, pretože čoho sa najviac bojíme my ženy? Uh, teraz rozprávam uh, samozrejme z toho, že ja samotná v tom beauty business sa robím niekoľké roky, takže prešlo mi rukami doslova tisíce, mm -hmm. tisíce žien a, a fakt som zvedavá v tejto oblasti. E, tak čo napríklad taká pedisiatnička, hej? Tak e, má vrázky, môžem hovoriť vlastne aj sama za seba. Mám vrázky, no tak jasné, že ich chcem zredukovať. Mám sislíky, jasné, že ich chcem podvihnúť. Tak e, nie je toto ovplyvňovanie toho veku alebo toho výzoru, že aha, tak e, chcem vyzerať mladšie. Áno, máme ničky, ktoré sa o seba starajú od triciatky, venujú sa svojej pleti, čo je veľmi dôležité svalom svojej tváre a takisto chodia na nejaké jemné doťuky, tie vyzerajú perfektne, ale nerada hovorím, že vyzerajú na menej. Mm -hmm lebo podľa mňa aj kredom mnohých žien, oni sa cítia dobre v tom, koľko majú rokov a v akom sú veku. Oni chcú vyzerať výborne. Ty, ale je jasné, že väčšina žien to hrá na to, že keď jej typne o 10 rokov menej, či už nejaká kolegyňa alebo kamoška. Áno, áno, to im určite typujú. No a, a potom happy. tu máme druhú skupinu žien, ktoré teraz začínajú so sebou niečo robiť. Na tých je samozrejme to before after úplne úžasné, mm -hmm. pretože tam vieme robiť so všetkými aspektami s kožou, podkožným, svalmi a takisto aj kostnou štruktúrou v doplnení, čo sa týka vyplní. A s pleťou potrebujeme dosiahnuť tzv. zdravie pokožky alebo skin health. Uh -huh. Tento pojem pochádza z Ameriky od doktora Obadžiho. A je to vlastne najlepší stav pleťa, aký človek môže dosiahnuť. Toto dosiahneme kozmetikou, domácou starostlivosťou, laserovými ošetreniami, potenzou, peelingmi. A tak ďalej. Uhum. A na ostatných veciach pracujeme na klinike. Opiš nám lajkom, ako to vyzerá, keď sa lekárka zúčastní na nejakom kongrese a prinesie do svojej ambulancie alebo na Slovensko novú metódu a my z toho proste odpadávame, pretože samozrejme budeme vyzerať teda šťavnatejšie, ostaneme pri tom. Ako to vyzerá? Čiže chodíš na tie kongresy, ktoré si čo, vyberáš si ich ty sama alebo vám chodia nejaké listy? Mňa by veľmi zaujímalo, čo, či vôbec sme či vôbec sa môžeme porovnávať s Amerikou. Určite áno, väčšinou tieto kongresy organizujú konkrétne farmaceutické firmy, ktoré tieto produkty vyrábajú alebo prístroje uh -huh. a oni nás pozývajú. Ako sa ako pôsobí ten, alebo ako, ako sa vyvíja to, že ja neviem, zrazu si niekto povie, že ide urobiť tzv. tie foxy eye, hej? Teraz je to jedna z takých, jeden z takých trendov. Uh, foxy eye to znamená, že vyťahnuté oči, aby sme vyzerali ako líšky. Um, ako sa zjaví toto, že aha, tak toto teraz ideme? To bol krásny popis. <laughs> Myslím si, že veľa z týchto vynálezov, je odhalených na kadávroch. To sú vlastne mŕtve tela, na ktorých mm -hmm. sa učíme. Mm -hmm. Alebo konkrétne na pacientoch. No počkaj, no tak ale viacej, toto nám tak trošku nám tak, poďme do zákulisia, poďme sa tak trošku porýpkať <ský> v tom, ty hovoríš, že na mŕtvých ľuďoch A ako na to prídu, že aha, tak tie foxy eyes tak tie, tie budú... Vyskúšajú. Ale prečo zrovna toto? Ako príde niekto lebo na to, že veľmi, ideme vyťahovať oči? Lebo veľmi veľa žien nechce mať vyťahnuté obočie. To je požiadavka, s ktorou sa stretávame každý deň niekoľkokrát. Prečo zrovna obočie? Pretože... Pokles obočia. Pokles obočia, unavený výraz, privreté oči a ženy z toho nie sú šťastné a veľa z nich nechce podstúpiť chirurgický zárok. Mhm. Toto je napríklad jedna z vecí, ja som si dosť k tomu študovala materiálo a práve z Ameriky, pretože žiaľ, ako som aj predpokladala na Slovensku, nemáme nejakú databázu, ktorá by mi mohla povedať, koľko bolo napríklad urobených zákrokov za posledný rok. Možno, že ty k takým číslam sa vieš dostať? Neviem. Ani ja pretože ani sa to nezbiera na Slovensku. Asi nie, že? Ale, tá americká, mm, ale tá americká databáza e, je brutálna, fakt ako, že, <laughs> samozrejme ja neviem do akej miery sú exaktné tie čísla, e, ale keby sme si ich porovnali, do akej miery sa zhodujú s tými trendami na Slovensku? Moc, po zastav, po, e, moc zaostávame za tou Amerikou, alebo sa už môžeme rovnať v týchto zákrokoch tej Myslím Amerike? Myslím si, že percentuálne to bude veľmi podobne ale čo sa týka percento jednotlivých zákrokov voči sebe, ale určite ešte menej z nás využíva tieto uh -huh. zákroky. Uh -huh. A teraz, ako ide finančná kríza, si myslím, že stále bude menej a menej žien využívať tieto zákroky. Jedna z tých vecí, na ktorú poukazujú tieto výskumy, je, že viac už ide o tie estetické neinvazívne zákroky, ako chirurgické. I napriek tomu, že tie chirurgické tvoria väčšiu časť príjmu. V Amerike sa uh, hovorí o 11,8 a teraz miliard uh, dolárov. No, no to je brutálne číslo. Aj by si povedala, typovala by si takéto číslo? Určite áno, všetci chceme byť mladí a krásni a v Amerike sú tie ceny diametrálne odlišné ako u nás. Všetci chceme byť krásni? a áno. mladí, fakt. Máš tú skúsenosť? Väčšinou áno, veľa ľudí chce byť, chce pôsobiť veľmi pozitívne na to svoje okolie a chce vzbudiť čo najlepší prvý dojem. Uh -huh. Meridu pri mne. Je to len otázka pre bohaté ženy? Nie. Fakt si myslíš, že nie? Je to dostupné? Je to dostupné pre pani, ktorá má príjem 900 eur v čistom? Je toto prístupné? Áno, keď si našetrí na niekoľko zo pár zákrokov ročne, tak áno. Ale samozrejme, že najlepšia estetika sa dá robiť vtedy, keď na to človek má peniaze. Čiže je to otázka peniazy? Ako všetko na tomto svete. Dobrá, a teraz poďme, pretože verím, že nás počúvajú aj ženy, ktoré si nemôžu mesačne dovoliť tisíc až 2000 eur na zákroky. Tak skús mi povedať, a možno teda nie pre mňa, ale pre tie dámy, aký by si vymyslela taký ten urgent set alebo to SOS, tú prvú pomoc pre dámu, ktorá naozaj má k dispozícii tých 900 eur mesačne. A teraz hovorím o plate. Takže dobre, no tak dajme stovku mesačne si vie dovoliť. A to som asi prehnala, ale musíme niekde začať. Čo by si odporúčila? Určite by som jej spravila hlbší chemický peeling. Ešte je veľmi podstatné, v akom stave by prišla. Uh -huh, uh -huh. Ak by tá pleť potrebovala naozaj veľmi nastimulovať, nakopnúť, tak by som volila hlboký chemický peeling, domácu starostlivosť. A prepady by som vyplnila kyselinou hyalurónovou. Čiže toto by bol taký akože refresh taký ten základ. Taký aj? urgent. A stačí to tej žene, aby mala tú satisfakciu, ten pocit, že vidno to, lebo vieš čo chceme? Áno. Chceme, aby to bolo vidno. Áno, áno. Mm -hmm. Vieme sa pohrať aj s ošetreniami, ktoré sú na budžet mm -hmm. a sú veľmi pekne vidno. Mm -hmm. Len napríklad pri tých chemických peelingoch alebo ablatívnych lézroch treba počítať s downtimeom, čiže s regeneráciou. Dobre, a teraz to povedz takej dáme, ktorá anglicky nerozpráva, <laughs> a povedz to tetke vo vlaku, ktorá má chuť uh, ťa navštíviť a urobiť niečo so sebou. No, týždeň bude musieť byť doma. Uh -huh. A tak to nie je zase až... Dobre, no, dovolenka, pracujúca žena, uh, úplne chápem, ale to je nevyhnutné, hej? Že aby ano. sme ten týždeň tomu uh, venovali. Áno. Áno. Uh -huh. Uh, Merit aký máš ty názor alebo takéto tvoje sledovanie uh, tých trendov ktoré momentálne uh, sú vo svete uh, a teda budeme hovoriť o Slovensku ktoré sú na Slovensku a do akej miery tie ženy prichádzajú z nejakého vnútorného presvedčenia alebo sú to vplyvy sociálnych sietí alebo možno kamarátiek rozprávaš sa s tými klientkami? Určite áno a nerozdelila by som to úplne takto, ako mm -hmm. si to rozdelila ty, ale rozdelila by som to na ženy, ktoré prichádzajú preto, že sa majú radi a ženy, ktoré prichádzajú preto, že sa nemajú radi. No dobre, Čo je moje Výborné. najzákladnejšie rozdelenie, ktoré vždy s každou diskutujem, keď príde. Výborne. Ďakujem ti za tento <laughs> nadhod. Ideme, ideme do pingpongu. Poď. Tak toto ma zaujíma. Ako prichádzajú ženy ktoré sa majú rady a ktoré sa rady nemajú. To ma fakt zaujíma. Tak poďme najprv tie, ktoré sa majú rady. Tie, ktoré sa majú rady, sa chcú konzervovať, udržiavať, trošku sa dočuknúť a robia to všetko pre radosť. To sú moje obľúbené klientky. Vieš to, vieš to rozlíšiť, že táto to robí naozaj pre radosť? Áno, samozrejme, to je na nich hneď badať, hneď vidieť. Uh -huh. Takže keby to nerobila... A poďme teraz tak úplne, úplne, že priamo. Keby to nerobila uh, a nemala všetky tie zákroky, tak aj tak by bola šťastná, myslíš? Áno, aj tak by bola so sebou OK, pretože to vychádza znútra z hĺbky človeka. Vieš to vycítiť? Áno. Jaké sú tie prejavy toho, že tá žena je vo vnútri so sebou spokojná a tá estetická medicína slúži len ako doťuk? Pani doktorka, počula som, že ste úžasná, tak som vás navštívila, chodím na toto a na toto a veľmi rada by som bola, keby to spolu niekam dotiahneme ešte ďalej. Uh -huh. A teraz si dajme tú, ktorá sa rada nemá, ale príď za tebou. Toto mám strašné, hento mám strašné, neviem sa na seba pozerať. Aha. Potrebujem všetko. Uh -huh. A dá sa to tak kategorizovať, že naozaj každá jedna žena by mohla spadať buď do jednej alebo do druhej kategórie? Áno. Hej? Áno. Mhm. Uh -huh. Ako reaguješ na tie ženy, ktoré sa teda nemajú rady? Vyberieme túto kategóriu. Máš potrebu možno... Vidíš, toto mi teraz napadlo. Čo tak spojiť sa s nejakou psychologickou poradňou alebo s nejakou koučkou, mediátorkou, mentorkou, ktorá by vedela tým ženám nejakým spôsobom no, pomôcť? toto je veľmi zapeklitá situácia, lebo by to oni museli chcieť. Mm -hmm. Pracovať na sebe môže len ten, kto chce mm -hmm. A je to naozaj tvrdá práca na sebe, to vieme obe No tak my rozprávaj mm -hmm. <laughs> Takže, uh, Lebo do... podľa mňa oveľa jednoduchšie je dať si dokopy zovňajšok ako dušu No tomu ver, no to bola krásna veta Málo, <laughs> <naozaj>? <laughs> uh, Áno, áno, áno um, Vieš čo, idem túto trošku teda, dáme si odbočku, takú ľahkú teda ľahká odbočka, ale idem teraz rypnúť do ťažkej, možno do tej ťažkej témy. Merita, ako ty pracuješ na sebe? Popíš nám ten tvoj, tú tvoju prácu na, na tvojom vnútri, na tých svojich hodnotách a duši. Vždy si zvyknem rekapitulovať nejaké situácie, čo som kde spravila zle, čo som kde spravila dobre a snažím sa zo všetkého poučiť, čo sa mi stane v živote. A keďže môj muž je psycholog, tak tiež mi veľmi pekne zrkadli niektoré veci. Takisto si čítam knižky, pozerám na internete videá. Uh -huh. Máš aj ty niekoho, s kým to predebatováš alebo konzultuješ, alebo si na všetko sama? Uh -huh. Mám, samozrejme. Mám teba a Katku. <laughs> <laughs> Mám dve kamarátky, ktoré sú uh, úplne inom leveli vedomia momentálne, ako som ja. Uh -huh. A snažím sa od nich inšpirovať. Uh -huh. Ako to pomáha tebe ako lekárke, ktorá denodene prichádza, pretože verím, že sa ti tam miešajú obidve tie skupiny, ktorá denodene prichádza do styku so ženami, ktoré nie sú celkom sotožnené s tým, ako vyzerajú. Ako to, ako to vnímaš ty ako lekárka, ale zároveň ako žena, ktorá na sebe pracuje? Ako to vnímaš? No, snažím sa vždy nájsť ten tú hĺbšiu príčinu, pretože im nejde o to, ako vyzerajú oni. Keby sú najkrajšie ženy na svete, tak aj tak sa tak mm -hmm. cítia. Mám dokonca klientky, ktoré by si povedala, že, sú, že by mohli srobiť Victoria's Secret modelky a sú za sebou nespokojné. Mm -hmm. Čo takéto ženy najviac vyžadujú? Myslím, čo sa týka úprav o, na tele. Čo to je? Beautifikácia. Skrášlenie. Tak nám to trochu popíš. Mm, sú to výplne, je to botulotoxín, niečo sem, niečo tam, a aby vlastne tá tvár dosiahla tú najlepšiu možnú harmoniu. Mm -hmm. A takisto aj telové ošetrenie. Je to väčšinou tá tvár, s ktorou sú ženy nespokojné? Sú aj s telom, ale to si väčšina z nich radšej zakrie. Mm -hmm. Ale samozrejme, že máme aj pacientky, ktoré, ktoré využívajú aj telové ošetrenie. Mm -hmm. Ako si ty... Uh... Stotožnená s tým e, výrazom, ja ho mám tak rada, tak ho, tak ho točím v rozhovoroch, keď mám teda tému krásy, že inteligentné ženy sa predsa nepotrebujú ukazovať a preukazovať nejakou krásou. U nich je to grota inteligencia. A potom tie ženy, ktoré nemajú čo robiť, majú veľa času a nevedia, čo so sebou majú peniaze, tak práve tie sa o seba starajú. Myslím si, že tento trend ide zo západu, kde dobre vieme, že tie ženy o seba dbajú už oveľa menej a chcú skôr sa rovnať tým mužom vo všetkom aj vo výzore. Je minečku. A to fakt? Áno. <laughs> Je žena, ktorá ano. sa chce rovnať vo výzore V severských krajinách určite áno. Aha. Holandsko, severské krajiny, Nemecko. Mm -hmm. Takže tam make-up moc nefičí? Nie, kdežto my tuto, stred, východ sme, radšej tí tý... Cicušky. <laughs> Áno. <laughs> uh, hej, no teraz mi napadlo, no dobre, to nemôžem verejne hovoriť, aby som nebola odsudená, <laughs> že som nejaká nacionalistka. Um, dobre, my cicušky. Áno. To znamená, že tvoj názor na to, že žena by mala byť upravená. A teraz trošku poďme odbočiť, budeme tak skákať, poďme odbočiť od estetických zákrokov a od medicíny ako takej, pretože beautifikácia a celkové tá starostlivosť, ako si už podotkanie, nie je len o tom, že si budeme píchať kyselinu hyaluronovú, botox a nie. rôzne IPLK, lejzre, ale aj o niečom inom. Áno. A o čom to teda je? Je ten make-up maskou, ktorou si zakrývame? tú našu osobnosť, alebo je to v súlade s dušou, s telom, so všetkým? Povedz mi tvoj názor. Je to určite prostriedok na seba vyjadrovanie sa a pre mňa osobne to napríklad je maska, keď mám nejaký problém s pleťou. Uh -huh. Ale ty vlastne maskuješ pleť? Áno, ale ja ho k sebavedomiu napríklad nepotrebujem. Uh -huh. Maskuješ aj dušu? Nie. Nikdy? Nie. Ničím, hej? Nie, ja som sa dostala do takej úplne jednoduchej fázy, že Všetko je tak, ako vyzerá naozaj. Počkaj, to je, to je aká fáza, že všetko vyzerá tak, ako, ako naozaj je. To je čo? Dostala som sa v živote do takého obdobia, celkom, kde sa už nemusím na nič hrať. Mm -hmm. Prišlo to vekom, kde som celkom spokojná. No stará mama so rozprávajte. <laughs> Prišlo to vekom. No, keď som chodila na strednú, tak som nevyšla z bytu bez make-upu. si. V žiadnom prípade. Mm -hmm. Ja som neprezradila ten vek na začiatku, ale nech si vygooglia, však si asi nie. Neviem. Ehm, máš to spomenuté. Ale no. teraz napríklad, mi je to úplne jedno, len keď mám nejaké vyraštičky, mm -hmm. teraz som napríklad vysadila antikoncepciu, takže si dávam do poriadku pleť mm -hmm. a niečo sa mi vyhodí, tak vtedy make-up používam. Mm -hmm. Ako na to reagujú tvoje klientky napríklad, keď nie si namejkapovaná? Mm, je, vy vyzeráte ako dievčatko. <laughs> Myslela som, že budete úplne iná. Aha, takže, to, takže je to v tvoj prospech, hej? Áno, áno. Keď si ideme ku kaderničke, tak väčšinou máme takú potrebu, že keď teda tá kadernička má pekne upravené vlasy, tak predpokladáme, že ich budeme mať upravené aj my. Ako je to s tými lekárkami, ktoré sa venujú estetickej medicíne? Je proste verejným tajomstvom a to si nebudeme klamať, že veľa z tých lekárok naozaj vyzerajú tak, že Človek ani nevie, že či žijú ešte. Chcem to tak slušne povedať, ale, ale nejde mi to. Vieš, také tie, také tie výrazy zaseknuté. A veľakrát som sa teda rozprávala aj s klientkami, že tá pani doktorka už, už ju ani nepoznám, už ani neviem, ako vyzerá, nechcem tak vyzerať ako ona. Máš s týmto nejaké skúsenosti? Ideme trošku ako, že gossip, vieš? O, oh, ohovárať. <laughs> Nie konkrétne. mená, mená si neprosím, um, ale chodia k tebe klientky aj z toho dôvodu, že u tej lekárky to už nejde. Ona vyzerá tak strašne, že ja sa bojím, že takisto budem vyzerať aj ja. Určite áno. A je to presne o tom, že Don't get high on your own supply. A teraz nám to prelož pre našich slovenských sledovateľov a poslucháčov. Um, Nefičte si na svojom vlastnom materiáli. Aha, to je pekné. Je to síco drogových díleroch, ale myslím si, že ty, je to... ale to, to sedí. Áno. Keď som si teraz urobila taký rýchly a niektorých lekárok, tak to úplne ano. sedí. Áno. Mhm. treba mať zdravú mieru určite. Mhm. Lenže, čo je to tá zdravá miera, Merit? Čo je to? No, pozriem do zrkadla a vidím, čo je zdravá miera čo už je. Ale niektorí ľudia sa asi nevidia a nevedia dostať feedback od okolia. A ty si myslíš, že človek sám je schopný dať si tú spätnú väzbu? Pretože ja predpokladám, že asi žiadna žena sa nejde dať napíchať, opíchať, zväčšiť a ja neviem, čo všetko s tým vedomím, že budem za strašidlo v meste. Áno a presne preto robíme fotografie. Pri každej návšteve. No a? Ktoré tej žene predostrieme. A tá žena čo? No tá sa pozrie, že kam dáme ich vedľa seba. Uh -huh. Tak ste vyzerali, vtedy, vtedy, teraz. Uh -huh. Ja to robím aj pre seba, aby som náhodou niekoho neprefúkla. No dobré, ale ty... E, však chodíš do spoločnosti, áno. sedíš v kaviarni, áno. pozeráš a nikdy si nestretla ženu alebo neprešla okolo teba žena, ktorá naozaj si povie, že už Maria, že fuha, to čo je. Určite áno. No. A... Ale oni si tie fotografie podľa mňa nevideli, lebo v zrchadle je každý krásny. Ale no tak keď máš štvornásobné ústa ako tvár, tak, tak snáď vidíš, nie? Tam je nejaký iný psychologický problém. Takže tvoja skúsenosť uh, z praxe je, že takéto prepálenia uh, klientky moc nežiadajú. Hej? No moje nie, lebo im to neurobím. <laughs> no vieš čo, tak teraz my poď, poďme do zákulisia. Uh, do zákulisia Tvojej kliniky. A povedz mi prosím ťa, ako odmietneš klientku, ktorá má nadmerné požiadavky? A čo sú to tie nadmerné požiadavky? To mi povedz. Napríklad, čo sa týka pier úplne klasicky, najklasickejší prípad. Príde klientka, ktorá má krásne pery, pokožka nie až v takom dobrom stave, alebo mm -hmm. má nejaké prepady po tváričke. Tak jej poviem, že tie peniažky sa dajú zainvestovať lepšie. <tú> máš nejakú, to, máš takú vetu, ktorú Áno, používaš že to ako pavšalnu? Áno, to nebude všelno? dobrá investícia. <tú> A čo na to tá klientka? Buď si nechá poradiť, alebo si nenechá poradiť. No tak zaujíma, tak poď, veď, daj nám niečo také, také, také pikoškoidné. <tú> že, čo tá klientka? Už niekto ti aj nadával, aj, aj hodil po tebe niečo? Alebo... Ale nie, hodiť nehodil. <tú> Ale väčšinou vtedy sú nešťastné pacientky, keď sú opuchnuté prvé dni po zákroku. Alebo keď má niekto nereálne očakávania sám voči sebe. Uh -huh. A to je čo? Chodia s fotkami, chcem vyzerať ako Jennifer Lowe alebo tak? No to si hneď povieme, že, ako to je v skutočnosti. A, a sú kolkoľko? také? oni? Áno. Uh -huh. Tak im poviem, že koľko tie dámy do seba investujú, aby tak vyzerali. Uh -huh. Uh -huh. Takže keď povedia, že dobre, idem do, ideme do toho, ja im navrhnem vždy plán v ideálnom prípade a niekde sa stretneme. Uh -huh. Čiže vždy je to dialog, vždy je to rozhovor. A sú, máš takú skúsenosť, že akceptujú a vlastne ťa posluchnú a veria ti, hej? Keď sa už rozhodnú pre to ošetrenie po konzultácii, tak áno. Mhm. Je tvojim kreditom aj to, že sa naozaj zaoberáš tou tvarovou chirurgiou, ktorá je dosť vzdialená od tých estetických zákrokov. V čom je to tvoj uh, benefit? V anatómii tváre, že ju poznám úplne naživo. To znamená, že ty vieš potom, čo lepšie aplikovať, botox alebo čo to, Aikis, je, v čom to je? všetko. Všetko viem lepšie aplikovať ako tí, čo s tým nerobia každý deň. Mm -hmm. No každý deň áno, ale ty máš predsa tý, tú tvár, lebo okrem áno, toho, áno, že, že no? ja každý deň robím vlastne so všetkými vrstvami až pokos. So všetkými vrstvami. No aby sme teda povedali, tak ty robíš vlastne na Hajdukovej, uh, takže tam si robíš atestáciu, myslím, že? Áno. Teraz. Uh -huh. Koľko to bude ešte trvať? Už pomaly. Už, pomaly, dostávam, už pomaly končíš, hej? Takže uh, vidíš tie naozaj, že ťažké prípady áno. tej tváre a to ti pomáha k tomu, aby si vedela potom trafiť to, že tak sem ten botox, keď dám, tak ten zabere úplne? Čo to Nie je? Nie je to úplne tak, ale naozaj tým, že človek pracuje s tými tkanivami normálne, manuálne, mm -hmm. tak vie, čo kde má akú, aký charakter a vie s tým potom dobre pracovate minimazívne. Mm -hmm. Ale zase samozrejme nehovorím, že som najlepšia na svete, to v žiadnom prípade. Nie? No však tak to, to už by bolo divné. To už by bolo divné. <laughs> to, to s tým počítame. Ale, ale teda rozbehla si sa pekne, keď Ďakujem. musím povedať, lebo však my sme robili prvý rozhovor, ktorý si samozrejme môžete vypočuť. Ja dám do popisku pod tento rozhovor aj názov a číslo epizódy, ktorý sme robili s Meritou. Možno sú to už aj dva roky, že? 2020 alebo 2021? Fakt, bolo to, vieš čo, bolo to, už viem, lebo si mala rúško. Takže bolo to počas korony, takže to bolo, hej, tak 2021. A možno pre vás, milí poslucháči a sledovateľia, bude zaujímavé porovnať, že ako vtedy Merita rozprávala, ako rozpráva dnes. Inak, vieš čo, ja som si vôbec ten rozhovor nepustila, úmyselne. A nie, alebo tak sa že... neznášam počúvať. Fakt? Áno. A teraz nebudeš počúvať tento rozhovor? Budem, lebo budem si chcieť vystrihnúť nejaké veci. A čo si budeš chcieť vystrihnúť? <laughs> Niečo, čo nám vyšlo. <laughs> uh, ja myslíš akože áno. Uh, ako uputávku. Hej, no ten si musíš pozrieť. Ale ja sama cítim, keďže som s tebou už uh, tri roky vo vzťahu. Vo vzťahu myslím <laughs> akože uh, kamarátskom. Tak uh, ja vidím ten pokrok u teba a vidím aj ten prístup ktorý máš ku klientom a musím povedať, že napríklad um, tá, ako by som to povedala, taká tá tvoja nevinnosť, ktorá bola na začiatku, tak tá sa pretransformovala do takej suveneri, suverenity, keď to tak poviem. Ako cítiš ty a ako vnímaš ty ten svoj vývoj za tie tri roky? Vnímam ho presne tak, ako si ho popísala. Bože, tak povedz tak, tak inak ešte, áno. povedz, doplň sa. Pochvál sa. Mm, neviem, je to podľa mňa úplne prirodzený vývoj, uh -huh. ktorý, by sa, ktorý sa stane každému, kto na sebe pracuje a prinesie toto ovocie. Uh -huh. Uh -huh. A myslím si, že tie súvislosti, aj čo sa týka technológií, peelingov, aj celej mini-invazívy, mi oveľa lepšie zapadli, ako boli vtedy. Uh -huh. Aj keď nehovorím, že vtedy to nebolo dobré ale momentálne viem veľmi dobre nakombinovať tie ošetrenia. Uh -huh. uh, Merita nechcela dopredu vedieť otázky a ja by som ich aj tak dopredu nepos ešte, neposlala. Ešte jedna veľmi dôležitá vec. Začala som naozaj tie pacientky vnímať aj psychologicky. Uh -huh. A vnímam to, prečo uh -huh. chcú ku mne prísť, prečo chcú to, prečo uh -huh. chcú len to. No tak dobre, tak k tomuto sa ešte vrátim. A snažím sa, aby sa vďaka mne každá cítila najlepšou verziu samej seba. To je, to je moje poslanie. Predstav si. Uh, Merit, takže dokončím to, že ja som neposielala, merite otázky. A ty si povedala, že nechceš, aby som ti ich ani neposlala. A povedala si, že sa ťa môžem spýtať čokoľvek. Áno. A ja by som trošku uh, možno išla aj do takých iných vecí, ktoré sa úplne netýkajú tých uh, zákrokov. Uh, ty si drič, to je, to je jasné, aj preto, hoc ti môžem byť mama, tak si pre mňa veľkým príkladom toho, lebo my sme sa kedysi rozprávali, pamätáš si, že ja keď sa na vás merita pozerám, to sme si ešte vykali, ja keď sa na vás merita pozerám, bohňu, vy ste úplne uh, jak ja v mladosti, to je taká... Taká veta. <laughs> Taký kompliment. <laughs> Taký, akože, no to je taká veta, ktorá sa používa, ale vieš, tam ide o ten tvoj, o ten tvoj, to, tvoj drive a e, chcela by som tak trochu zo súkromia vytrhnúť, ty koľko si dávala do reklamy? Teraz nemyslím ako, že peniaze, nezaujímajú ma peniaze, ale fíčala si na tom, aby o tebe vedeli aj prostredníctvom nejakých vyslovene reklamných kampaní? Áno, v, presne vtedy, v tom roku 2000, 2021, uh -huh. sme to robili dosť intenzívne, ale kvôli tomu, aby tá moja klinika mala profesionálnu vizitku. Pretože si myslím, že aj tá prezentácia, či na webe, na sociálnych sieťach, aj celkovo prezentácia uh -huh. musí byť na nejakej úrovni, aby tomu človek veril. Uh -huh. Ja sa pýtam e, cieľene, pretože zober si, že nás teraz bude počúvať nejaká 20-ročná dievčina, ktorá študuje uh -huh. medicínu a chce sa rozhodnúť, pretože, aha, tak aké tu meritu vidím, bože, jak sa jej to podarilo. Pretože tebe sa to podarilo pomerne v... V takom krátkom čase, keď sa na to človek pozrie z, takého, z takej helikoptéry. Áno, z helikoptéry, áno. tak samozrejme, že vždy sa musíme, vieš, no, do takého niečoho väčšieho posadiť. A, naozaj to nebolo len tak, že si sa ráno zobudila a teraz vedeli ľudia, že aha, tak toto je Merita Mazreku. Pretože dnes, keď poviem Merita Mazreku, tak ťa pozná neporovnateľne väčšie množstvo ľudí. Dobre, Bratislava je malá, zase povedzme si na rovinu. Nie je. Je tu pol milióna ľudí. A to nie je malá? No, ešte mám asi tak 490 tisíc ľudí, ktorí ko mne môžu chodiť. No tak šupho, šupho, veľká reklama na tento rozhovor, Merita, aby, aby o tebe vedeli. No a ty si teda vrazila nejaké celkom akože aj slušné investície do reklamy a zaujímavá, že či to malo efekt z tohto hľadiska, alebo tam boli aj ďalšie veci, ktoré si musela urobiť, aby sa to meno v pomerne krátkom čase dostalo medzi ženy? Určite tá reklama bola podľa mňa veľmi dobrá investícia mm -hmm. na začiatok, ale vždy podľa mňa treba vedieť, kedy do čoho investovať. Nehovorím, že som dokonala, spravila som tiež veľa chýb mm -hmm. a potom som investovala veľa do technológií. Mm -hmm. čo je veľmi dôležité. Či myslíš si, že to je, to je, to je rozhodujúci taký jeden z rozhodujúcich faktorov, že máš prístroje, aké napríklad nemajú inde? No, ten môj toolboxík, alebo <laughs> ten výber inštrumentov, nástrojov, ktoré ja viem použiť, je momentálne úplne plný. Na tomto svete si myslím, že neexistuje nič, čo by mi chýbalo. Takže... Tak a toto nám prelož. Takže... Lebo toto je veľmi lakavé. Teraz napríklad, ťa, vieš, sleduje ťa možno nejaká žena, a teda aj muž, aby sme podotkli, že ty máš klientov aj mužov. Uh, sleduje ťa teraz nejaká žena, ktorá nevie vôbec, že kde by išla. A teraz ty povieš, že ty máš vlastne k dispozícii všetky tie nástroje a môžu si vybrať čokoľvek. Um, odkiaľ máš túto istotu, že to naozaj takto je? No, lebo stále som v obraze, stále to sledujem, čo nové sa vyvíja a necítim sa dobre, keď neviem niečo použiť, čo viem, že by bol daný problém, ktorý je častý. Mhm. Uh -huh. Dobre. Ako si medzi sebou ako lekárky, lekári, na Slovensku zistujete, že ktorá čo má, mávate špehov alebo Nie. pozeráte ich stránky? Vieš čo, ja neviem. Nevieš. Ja sa vôbec takýmto veciam nevenujem. Uh -huh. Ale niektoré moje kamarátky sledujem na Instagrame a ja tam vidím. Uh -huh. A máš napríklad niekoho, koho sleduješ, aby si sa vedela inšpirovať? Lebo každý sa niečím inšpirujeme. Určite. A čo sú to? Sú to zahraniční lekári? Aj slovenské zahraniční. Aj slovenskí. Uh -huh. A chceš niekoho podporiť tým, že povieš meno, koho, kto ťa inšpiruje? Určite Majka Petrášová z Dermapointu zo Žiliny. Uh -huh. Je výborná uh -huh. Niekoho zabudnem teraz. A nie, pravda. nie, stačí, stačí jedna. Žilina a... je dostatočne ďaleko. <laughs> a doktorka Hasová z Mediskinu. Uh -huh, uh -huh. Čiže určite existujú ešte ľudia, od ktorých sa viem učiť. Uh -huh. Vnímajú to? Vedia o tom, že uh, si, alebo sú oni, tieto dve dámy pre teba inšpiráciou? Myslím si, že áno. Uh -huh. Ako to funguje na tomto poli uh, slovenskom? Hrozne zle. No a, a čo to znamená? Poď, poď, Jujko. Hrozne veľa závisti Tak sa závisti. snaží, vieš, niečo Hrozne tak. Hrozne veľa závisí tu panuje, ale ja sa vôbec do tohto nezapájam. No dobré, to, to, že sa do toho nezapájaš, je jedna vec, ano. ale je to súčasťou tvojho života, týka sa ťa to. Ignorujem, to naučila som ale sa. Ale aká ignorujem. je to závisť? Ak, aký druh závisí ide smerom k tebe? Neviem, či je to závisť, alebo naozaj ma tak strašne nemajú niektorí ľudia radi, ale vedia mi robiť škaredé intrigy. Či už pred pacientami alebo pred dodávateľmi, ale neriešim to ja hlbšie nikdy. A sú to, keď hovoríš, že niektorí ľudia, tak sú to väčšinou ľudia z radov e, tej lekárskej komory, alebo ide jedine. o... Čiže jediné týto? Uh -huh. Mala si aj nejaký konflikt s pacientkou? A s klientkou? Pacientka znie tak... Občas, občas uh -huh. sa niečo nájde, ale snažím sa to vždy vyriešiť k spokojnosti. Uh -huh. A funguje takáto, takéto uh, řečení, mi napadlo český, neviem po slovensky, uh, hovorí sa, uh, že jedna pochvala, alebo teda jedna kritika ti zabije sto všetkých pochval. U mňa áno, ale už teraz hey? nie. Bývalo to veľmi zle so mnou, keď náhodou sa niečo nepodarilo, ale teraz už viem, ako to funguje a proste vykonávam prácu, kde vpravujem cudzorodé látky do živého organizmu, Mm -hmm. Takže vždy sú tam riziká, ktoré ten pacient musí niesť. Mm -hmm. Povedz mi, prosím ťa, takéto etické, uh, ten etický pohľad uh, na celú estetickú medicínu z tvojho pohľadu. Čo je to, kde už nejdeš? Kde si povieš, že ani náhodou? Čo to je? No, keď vidím, že pacient na to nie je zdravotne spôsobilý na tie zákroky, alebo, že má naozaj nereálne očakávania a nedostane od toho, čo očakáva. Uh -huh. A samozrejme, keď to už nie je estetické. Keď to už nie je podľa môjho vkusu. Uh -huh. Takže peniaze nepomôžu? Nie tak peniaze sa dajú zarobiť aj vkusne. Tak vieš, môže prísť nejaká baba, ktorá ti hodí, ja neviem, 50 tisíc na stôl a povie, že buď vy alebo nikto. Nie, nie. Také Nič. sa nedieje. Takže také sa nedieje. Ja som o nej čítala, tak možno, že si spomenieš, pretože to je to taká zaujímavosť o tom Botoxe, že ona vlastne ako očná... Uh, aplikovala ten botox kvôli nejakým tykom do oka. Áno. A zrazu tá, a prišla tá klientka a hovorí jej, že teda ten sekundárny efekt je, že ja na tom oku nemám vrázky. A ona sa poradila so svojím manželom, ktorý asi bol, tým pádom alebo teda čuchol si k tej estetickej medicíne a takýmto spôsobom priniesli botox na vrázky. Najprv sa aplikoval medzi obočia. Áno, glabela bola prvá. Mhm, to bolo prvé, hej. oblasť. Mhm. A v roku až 2002 sedí to? Že vraj až 2002 sa začal potom botox aplikovať už po schválení všetkých tých... Áno, akože podpultovo sa aplikovalo od 90. rokov. Uh -huh. potom Ale to ešte nie na Slovensku a uh -huh. potom až to bolo oficiálne. A na Slovensku máš informácie, že kedy to začalo byť už oficiálne? Po roku 2000, Po roku 2000, 2000. Uh -huh. takže je to pomerne mladá vec na trhu nie. Áno. Keď si tak vezmeš, koľko to je, to máme 20 rokov, čiže napríklad naše matky, teda moja matka vtedy absolútne netušila, že by mohla mať vyhľadené čelo. K čomu, to, k čomu vlastne smerujem? Keď už ti príde napríklad 70-ročná dáma, ktorá má naozaj vráskavé to čelo, je možné, aby ten Botox ešte zabral? Keď mi príde 70-ročná žena, ktorá má naozaj vrázkavé čelo a pichla by som jej frontalis, to je čelový sval, ktorý ťaha obočie smerom hore, uh -huh. tak by tam bol neuveriteľný pad smerom dole toho obočia. Aha, čiže by to bola kontraproduktívna. Áno. Čiže vtedy je dobre pichnúť naozaj tú glabelu, ktorá ťaha obočie smerom dole a oči a pekne otvoríme pohľad. Uh -huh. Ale veľakrát už nie je indikovaná na aplikáciu botulotoxínu do čela. Uh -huh. Takže stále je to len o tej uh, prvej návšteve, aby si sa popozerala, aby si zistila, že čo všetko Áno. dovtedy tá dáma uh, má aplikované a potom urobila vlastne taký ten individuálny recept. Áno. Keď sa ťa spýtajú klientky, uh, Merita, čo je vaša najobľúbenejšia uh, aplikácia alebo čo máte vy rádi alebo čo máte vy pichnuté? Rozprávaš sa s nimi? Určite to... áno. Vykonávam rada asi všetky ošetrenia, ktoré vykonávam. Nie je tam niečo, čo by som mala najradšej. Najradšej som, keď tá klientka ja naozaj príde mm -hmm. na tú kontrolu o tie 2-3 týždne mm -hmm. a tá je energia, keď už vojde, úplne iná. Lebo, začínu, mm -hmm. lebo sme ju prehupli do tej spokojnej energie. Mm -hmm. To znamená, že o, sebavedomie a krása súvisí so sebou, alebo je to len niečo, čím si zakrývame ten nedostatok sebavedomia? Určite aj súvisí. Určite aj súvisí a súvisí to najmä s tou radosťou v živote. A tej žene vedia spraviť neuveriteľnú radosť tieto veci. Rozprávaš sa s týmito ženami... Um, O nejaké, lebo ty si spomínala, že je dôležitý aj ten psychologický aspekt každej ano. jednej klientky. Máš na to priestor, aby si sa o tom rozprávala s ňou? Áno, akože nie nejak siaho dlho, ale mm. ja to viem rýchlo vyčíhať. Ako, tak ty máš také krátke odpovede, vieš, tak sa snažím niečo tak z teba, z teba vyťahnuť a teda pomaly si myslím, že ja už rozprávam viac ako ty. <laughs> že ako vyzerá teda takéto ťahanie tých psychologických vecí? Alebo nie, že ťahanie, ale to, že to odhadneš a povieš si, že, že tu bude asi väčší problém ako len to, že máš veľký nos. To asi prvých 10 sekúnd to trvá, kým to človek zistí naozaj. Mm -hmm. Veď aj ty určite vidíš na žene aj na svojej klientke, ktorá je ako na tom. Ha, neviem to vždycky úplne odhadnúť, no, vieš, lebo... Nie, ale no, väčšinou. Do, akože dokážu tie ženy... Áno, ale oni to pred nami, napríklad profesionálkami, aj nechcú skrývať mm -hmm. veľakrát. Čiže ona už príde s tou dôverou Áno. k tebe do ambulancie, Áno. že? Uh -huh. Máš nejakú pikošku, nemenujeme samozrejme, ktorá fakt s tebou otriasla a povedala si, že, že tak všeli, čo už som čakala, že sa stane, ale toto sa mi nestalo. Spomenieš si na niečo také? Bolo to viac prípadov uh -huh. a neuveriteľné stiažnosti po tom, že sa šúpu z chemického peelingu. Dostávajú predsa nejaké informácie o tom, Áno. nie? Uh -huh. Takže... Nepočúvajú. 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 A ako to, že nepočúvajú podľa teba, ovplyvňuje potom vôbec Regeneráciu. Účinok? No aj regeneráciu aj účinok všetkého toho. O, takže keď má niekto väčší zákrok, tak už to máme dohodnuté tak, že recepčná im volá na druhý deň mm -hmm. a snažíme sa im ich ešte raz navigovať na tú správnu cestu. Mm -hmm. A zvyknú aj oni zavolať, čiže vždy všetko vykompenzujeme tak, aby dobre bolo. Uh -huh. aj tú celkovú regeneráciu. Takže nemáš také, že zopakujte Ale mi im písať uh -huh. tento krémik ráno, tento krémik večer, toľkokrát použijete. Uh -huh. Len keď je človek v tom strese, tak ja im rozumiem, nie každý si to zapamätá. Uh -huh. no tak veľa krát je to aj bolestivý zákrok, čo sa hovoriť. Aj Sú vystresované tie dámy. Uh -huh. aj páni. Z čoho? No z toho, ako to celé dopadne, z ihiel, z niečoho nového, zo všetkého. Uh -huh. Máš skúsenosť s nejakým klientom, klientkou, kedy sama si si vnútorne povedala, že fúha, toto mi nevyšlo? Určite. Ten, kto povie, že nie, tak klame. Aha. A konzultovala si to, alebo priznala si to aj tomu klientovi, alebo je lepšie o tom no, nerozprávať? keď sa samozrejme niečo zapáli, alebo je tam zdravotná komplikácia, tak určite. Uh -huh. To treba riešiť aj s kolegami. Mhm. Uh -huh. Staršími, keď už niekto mal takúto skúsenosť, alebo aj som veľakrát konzultujú, čiže mm -hmm. zvykneme si pomôcť, keď niečo nevíde zdravotne. A esteticky tak všetko sa dá. Všetko sa dá dopichnúť, rozpustiť a dať do dobrého stavu. Mm -hmm. To znamená, že všetko je opraviteľné? Áno. A keď nie estetickou, tak asi chirurgickou nie aplikáciou. Mm, Či? Tieto mini-invazívne veci väčšinou sa dajú dať uh -huh. do poriadku. A na Slovensku to máme ako? Chceme väčšie zásahy, to znamená, že sekáme kožu, skracujeme ju, alebo skôr sme naklonené tým mini-invazívnym zákrokom. Určite treba nejaký prienik týchto dvoch metód. Ale čo je také populárnejšie? Ten strach, vieš, ide mi o to, že aký je ten strach tých Sloveniek napríklad, keď sa bavíme o Slovenkách? Myslím si, že veľa z nich aj vyhľadáva facelifty a blefaroplastiky a uh -huh. Ako sa prejavuje tvoja profesionálna deformácia, Merit? No, nie je to deformácia podľa mňa, ale keď sa zoznamím s človekom a poviem mu, čo robím, tak do 30 sekúnd do mňa chce odpovedť, že čo by som na ňom zmenila. Uh -huh. Tak si to zvyknem už dopredu <laughs> v hlave nejaké naštudovávať a potom viem povedať tú, tú odpoveď veľmi rýchlo. A vždycky to hovoríš? Keď sa ma to spýtajú, tak áno. Uh -huh. Vždycky, keď sa ťa to spýtajú, tak odpovieš. Áno. Uh -huh. No a teraz si predstav, keď ťa stretne niekto, <laughs> tak, to, tak to hneď využije, pretože to chceme všetci vedieť. Hej? Uh -huh. Všetci, všetko o sebe, hlavne od, od tých, ktorí sa venujú tomu po odbornej uh -huh. stránke. Neunavujete to, hej? Nie. Uh -huh. Čím viac nalošíš, naložíš, tým viac vydrží. Aha. <laughs> a to platia aj o práci. <laughs> OK. Uh <-huh. laughs> A um, je to naozaj tak, čím menej roboty mám, tým viac som unavená. To znamená? Daj mi Že, to do praxe. Mi na, keď napríklad je chrípkové obdobie alebo tak a vypadne mi zo pár pacientiek za deň, to sa hoci kedy môže stať. Mm -hmm. A mám viac času, tak naozaj som viac unavená. Takže ty potrebuješ od rána do večera pracovať. Áno. To ti prejde, keď budeš mať 50. Určite, určite, ale ten to vtedy, si že, myslím, využíno, že niečo sa Áno, že, že využívaš ten tú energiu toho mladí. No máš to ako celkom narvané inak, keď si zoberiem, že som sa ťa minulé pýtala alebo pred nahrávaním som sa ťa pýtala, aký je ten tvoj denný režim, tak nám ho môžeš povedať? Lebo je teda ako celkom ako pre mňa teda už ja by som nedala ti poviem. Ráno vstanem, idem do nemocnice na 7. No, takže ráno stávaš okolkaj. O šiestej. O šiestej stávaš a každý deň ideš do nemocnice. Áno. Potom idem o tretej k sebe. Takže na kliniku. A o 7.00, o pol 8.00 do fitka a domov. Každý deň. Keď mi to vyjde, samozrejme. O koľkej chodíš spávať? O pol 10.00, o 10.00. No, to úplne chápem. Čo robíš preto, aby si sa udržiavala v takejto kondícii? Pretože to fakt nie je jednoduché toto. A máš zodpovednosť, vieš to nie je to, že Áno, štrikuješ uh, svetríky. ale to máš naozaj zodpovednosť. A viem si predstaviť, že ja keď som večer unavená, tak ja by som ani ihlu nevidela. Nie je to ešte ju niekomu pichnúť. No, veľa spím, samozrejme, uh -huh. to je moja najväčšia regenerácia. Cvičím. A samozrejme musím cvičiť kvôli svojmu chrbtu, lebo uh -huh. keď som to vynechala, tak hneď sa to odzrkadlilo. Pretože aj tá tvárová chirurgia je taká, že človek musí byť naklonený. A takisto aj pri tejto mini-invazíve. Ty stále stojíš vlastne, že? Keď aplikuješ ano, tieto veci. Ano. To sa asi nedá robiť moc po sediačky. Dá, ale neviem to tak. Uh -huh. Aké sú nejaké špeciálne tréningy, ktoré potrebuje... A nikdy mi to nenapadlo. To teraz len mi prišla tá otázka, <laughs> že um, ja to vidím sama na sebe, ako mi odchádza napríklad zrak. Hej? Uh -huh. a, a, a samozrejme aj tá ruka, lebo však začínala si áno. a bola si v strese, tak čo boli tie pomôcky, aby si to pichla správne, aby to tu ženu nebolelo a ja neviem, čo všetko. Sú na to nejaké finty medzi lekármi? Že toto musíš robiť a tak to musíš cvičiť? C nie, cvičiť nie, ale samozrejme tie techniky sa dajú z videí pozrieť, ako sa tá ihla aj striekačka drží. Mm -hmm, čiže sú na to nejaké odporúčania. N áno treba si oprieť prst a tak ďalej, uh -huh. otvára by sa. Takže toto všetko ano, si naštuduješ. Hovorí môj kolega František, ani hodinár nerobí vo vzduchu. Uh -huh. Aj pri operácii, že proste vždy tá ruka musí byť fixovaná. Uh -huh. Nech je akokoľvek pevná. Uh -huh. Prezradíš nám, aké zákroky si podstúpila už ty a či si tenty blekárky, ktorá skúša na sebe veci, ktoré prinesie? Na sebe neskúšam veci, ktoré prinesiem. <laughs> Máme plné pracovisko, plnú ambulanciu, zaujem nové zákroky, takže vždy to skúšam na nich a na sebe mám vyplniť, čo treba. Botox nemáme ešte, ale už by som si ho mala pichnúť. Prečo? Aj kvôli bolesti hlavy. To pomáha? Áno. Fak? A kde sa pichá uh, Botox? Do glabely. A potom odchádza bolesť hlavy, Áno, ne? ak je to príčina. Do svalov tiež kvôli bolestiam hlavy, uh -huh. pretože stres sa drží vo svaloch klabely a v žuvacích svaloch. No vidíš to tak. Naozaj skúste si niekedy postlačať tieto svaly a uvidíte, že aké sú Čiže bolestivé. Čiže vyslovene len, vyslovene len uh, týmto spôsobom? Áno, ale silno a uvidíte, že ako vám to bolesť začne vyžarovať. Aha, že to? ako to boli. A ja som ale veľakrát počula práve ten opak, že nechcem si aplikovať botox, pretože mávam po aplikácii botoxu bolesti hlavy. Áno, to tak vtedy, keď čo? začína účinkovať. Potom to odchádza? Áno. A ako vieš odhadnúť, že tak teraz idem píchať botox, tak aby ťa hlava nebolela, a teraz ti pichne botox a hlava ťa bude bolieť? Mm, keď niekto nemá migrény a má bolestivé svaly, to sa dá predtým vyhmatkať tie uh -huh. trigger pointy. Uh -huh. v každom svale a povie mi, že aj to boli, tak vtedy pravdepodobne pri tom uvoľňovaní bude najprv, budú najprv bolesti a potom príde uleva. Uh -huh. Ale predpokladám, že viackrát chodia ženy na to, aby nemali vrázky, nie proti áno, bolesti. Áno, že? ale ani nevedia veľakrát, že tam majú tie trigger pointy. No ja som napríklad vôbec nevedela, že sa to pícha do týchto žuvacích. žuvacích. No tak to je, pre mňa, to je pre mňa novinka. Vôbec som o tom nepočula ešte. No a čo teda máš výplň? Aké výplne máš? Mám kyselinku hyaluronovú v líčkach, v perách, v brade a mám rád ešte kalcium hydroapatit v sánke. Čo, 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 čo máš? <laughs> kalcium hydroxyapatit. A to znamená čo? K čomu to je? Mm, to dobré? je tiež výplň, uh -huh. ale nie je na báze kyseliny hyaluronovej, on neťahá vôbec vodu, čiže má to veľmi prirodzený efekt, uh -huh. aby tá tvár nebola taká opomenutá. Uh -huh. Ako sa má zorientovať... A ešte, mám veľa skimbustrov, čo je podľa mňa základ v krásnej pleti. No dobre, ale keď niekomu teraz povieš skin booster, tak dobre, tie, čo chodia, vedia, áno. ale tie, čo nevedia, tak ako by si to vysvetlila zase tej tetke vo vlaku? To je kyselinka hyaluronová, ktorá je buď jemne zosieťovaná teplom, alebo veľmi jemne zosieťovaná chemicky a vpravuje sa do pokožky. kvôli tomu, aby bola pekná, hladká, Spravuje sa tými maličkými ihličkami, mm. hej? Normálne. No, malinkými, tenkými, normálnymi ihličkami. Nie, dá sa aj kanilou aj ihlami. Mm -hmm. mm -hmm. A vlastne neslúži na vyplňanie, ale slúži na boost. Mhm. Mm Pleti. Na Merit. stimuláciu kolagénu. Teraz možno uh, dám otázku, kde môžeš dlhšie rozprávať. <laughs> um, ako by si presvedčila, teda použijem toto slovo, ako by si presvedčila tie dámy aj mužov, ktoré, ktorí rozmýšľajú o tom, že tak už je čas, ale ja sa tak bojím. Bojím sa bolesti a bojím sa toho, že budem vyzerať ako Mickey Mouse. Čo by si mu povedala? Ako by si ich upokojila? No v prvom rade musia byť oni presvedčení o tom, že chcú za sebou niečo robiť. Už chcú. A, už dajme chcú. tomu, že už chcú. Už sú, ale stále sa boja. Bože, čo keď ja budem vyzerať, budem mať tú púsu jak kačica? Tak im poviem, že je to všetko zvratné, aj keby náhodou sa také niečo udialo. Ale poviem im, že tie kačice, alebo dámy, ktoré majú preaplikované pery, tak to robia dlhodobo, systematicky. Uh -huh. A nie je to jednou aplikáciou. Uh -huh. Normálne im to racionálne vysvetlím, ako to celé funguje. A čo sa týka bolesti, vieme dať anestetický krém, liek na upokojenie, liek proti bolesti, po prípade zubárskej anestézu, Čiže môže, môžeme ten záklok naoz, spraviť naozaj komfortne. To znamená, že tie dámy, ktoré teraz uvažujú a boja sa bolesti, tak tie len majú pripomenúť, že približne v 59. minúte rozprávaš mm. o tom, že si môžu vypýtať všetky tieto uh, upokojujúce a, <laughs> medicamenty. My s nimi komunikujeme, pýtame sa mm -hmm. ich vždy. Len vieš čo, veľakrát tie ženy, to, čo si aj povedala, oni vojdú do tej ambulancie a to je strach. Jednak je to strach e, z autority, aj keď ty nenosíš vždycky biely plášť, ale, ale či si nosíš biely. Lebo... Pretože to, to si nevieš predstaviť, tie výskumy, ja som pozerala jeden výskum, čo sa týka toho bieleho plášťa a teda to by si sa divila, ako vzbudíš úplne inú, iný rešpekt, ako keď ťa uvidia v tričku a v leginách. Ale nerobí sa mi dobre v tréčku, ale iné. <laughs> Počkaj, chápem, ja ťa neodhováram, že aby si nerobila v bielom plášti. Ja len teda skôr, že aby sa tie dámy neobávali ani muži a pýtali si všetko to, čo je možné. Aby to vlastne, aby to vlastne ti povedali na rovinu. Áno, je to všetko o komunikácii. Uh -huh. Merita... Teraz sú tie trendy, alebo takto, to, čo odštartovalo, keby sme si povedali takú úplne základnú históriu toho, tej estetickej medicíny, tak to boli hlavne tri piliere. A to bola tá kyselina hyaluronová, Botox a IPL, -ko, čiže rôzne lasery. Ako ty, ako odborníčka, vidíš budúcnosť estetickej medicíny? No, budúcnosť estetickej medicíny vidím v zákrokoch, ktoré majú čo najväčší efekt a vyžadujú čo najmenší downtime. A vidím to v komplexnosti ošetrenia zákrokov a takisto v domácich kúrach. Myslíš, že by mohlo prísť ešte niečo prevratné, ako li, oči líšky, veľké pery, <laughs> ale to si nemyslím, úzkynosť. že je prevratné. To je veľmi jednoduché. Áno, ale keď sa odvíjam od tohto, že čo by ešte, čo by ešte muselo prísť, hej? Respektíve za tých 20 rokov, čo existuje Botox ako oficiálne... Návrat oficiálne... k prírodzenosti. Myslím si, Toto že, si áno, že v budúcnosť sú tie sofistikované zákroky, ktoré si nikto nevšimne a budeme vyzerať veľmi dobre. Čiže nejde nám o pretváranie našich proporcií a veľkostí, pretože zoberme si niektoré dámy, nespoznáš po troch rokoch, o, sú prerobené, takže naozaj, keď porovnáš pravú fotku a ľavú fotku, tak máš pocit, že ide o dve úplne odlišné osoby. Áno, a toto je presne to, čo sa najviac kritizuje v estetickej medicíne. Kto to kritizuje? Všetci. Odborníci alebo? Aj ako? Aj laici. Celý svet. Mhm. Ale aj tie ženy, ktoré sú prerobené vlastne tak, že ich človek nepozná, tak niektorým sa to celkom zadarí, že vyzerajú lepšie ako vyzerali predtým. No to je už o tej beautifikácii samozrejme existuje aj rôzne plastické operácie. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. Takže nejaký prevrat, čo by ešte mohlo teraz prísť, že ja neviem, že by sa robil rest tuto na hlave. <laughs> neviem, teraz akože fabuluje úplne, vieš. Skôr reštart DNA, aby sme nesvarili, <laughs> to by bol veľký prevrat. A nemáš nejaké zákulisné informácie? Nie, zatiaľ bohužiaľ nie. <laughs> nie. Nič také sa nechystá, hej? Nie, ale samozrejme sa chystá stimulácia vlastných kmeňových buniek. Mm -hmm a regeneratívna medicína sa posúva milovými krokmi, čiže skôr tu to vidím, ten prevratný posun, ako v tých umelých veciach. Mm -hmm. Tie umelé, umelé veci budú podľa mňa v budúcnosti sa na nich pozrieť ľudia, že pozrite, čo bolo moderné pre Boha. Hej. Áno. <laughs> Ešte ja som včera bola o, v jednom salone a tam mali, krásne tam zamrzli v čase. A ja som si urobila fotografie, ktoré na tej chodbe boli vyfotené, čo bolo kedysi považované za krásu a príťažlivosť. A ja to, ja to dám do tej platenej sekcie. A tu teda mám veľmi dobrú príležitosť povedať to, že s Meritou si môžete ešte bonusové veci vypočuť práve v ďalšej časti a to v platenej verzii a nájdete ju na herohero.co, lomitko, Maria Bernátová. No a tam budete mať príležitosť tí, ktorí si predplatia tú členskú sekciu, a sa s Meritou aj osobne, osobne možno online a možno aj fyzicky, uvidíme, ako to, ako to stihneme, ako to vymyslíme, stretnúť a položiť jej otázky, ktoré zaujímajú práve vás. Takže tam by som možno dala aj nejaké tipy ktoré by si ty odporúčila všetkým tým, ktorí nás sledujú a počujú. No a možno aj trošku vyťahneme zo súkromia veci, ktoré neodznejú v tejto hlavnej časti rozhovoru. Merit, ja ti veľmi pekne ďakujem. A želám ti všetko len to najlepšie a verím, že tvoja hviezda ešte zažiari. Ja som zvedavá, čo nového a zaujímavého nám prinesieš. Ďakujem ti pekne. Ďakujem aj ja a po tej atestácii to samozrejme budú už chirurgické zákroky na tvári a krku. Uh, super, takže máte sa na čo tešiť. No a pokračovanie v bonusovej časti.